Je čas fašiangov, čas šišiek. My si dnes pripravíme smažené tvarohové šišky s kyslou smotanou a marinovanými slivkami. Najskôr si pripravíme kyslú smotanu s čerstvou vanilkou a cukrom. Použijeme čerstvý struk z vanilky, z ktorého vyškrabeme semienka. Trošku cukru. Môžete pridať aj vanilkový. Necháme skaramelizovať cukor, badián alebo škoricu. Pridáme slivky, pokojne aj mrazené. Alkohol môže byť slivovica, keď sú to slivky, alebo rum. A na záver zaflambujeme. Na tvarohové šišky zmiešame tvaroh, krémový, ideálne otučnený, alebo kto má aký rád. Vajíčko, kypriaci prášok, hladká múka, trošku cukru a hrozinka namočené vopred v rume. Cesto na tvarové šišky máme hotové. Na obzvláštnenie môžete nastruhovať napríklad citrónovú kôru ešte. Cesto vykreujeme pomocou lyžíc na tzv. Noky a vyprážame v horúcom oleji do zlatova. Tvarohové šišky s kyslou smotanou, vanilkou a marinovanými slivkami máme hotové. Ja vám prajem dobrú chuť.